Čo keby som tak bol v tamtom autobuse? WTF? A čo keby som bol práve teraz v tamtom obchode? Čo ti dáva, to vážne funguje? A čo keby som bol práve teraz na For Fans? Fívko, zas si pil? Poďme radšej do Prahy na For Fans. To je tá akcia, kde bude PewDiePie a iní zahraniční youtuberi? Ne ty troll, ale bude tam špička československej YouTube scény, napríklad Gogo, Atis, Musa Steak a dokonca dojde aj Toby. Toby z Ameriky? Tak poďme. Omg, počkaj, bude to až 4. a 6.4. PVA Expo a Rani Letňany. Super, tak to si ešte môžem dať ďalšie pivko. Ale teraz vážne, ak máš rád srandu a známejších aj menej známych československých youtuberov, tak dojdi na For Fans do Prahy a uži si to! Zdar!